Milý. A šup pod Berinku. Co se robí? Ne! Muž, co je to? Pomoc, muž! Co je to? Co to znamená? Pane Bože, co to znamená? Je to moja vina. Co to znamená? To znamená, že si prehral sálku, milý můj, a prehral si ju parádně. Satana! Co to máš za všetko, čo si mi urobil, ale to nie je koniec. Aj mne dáš 500 pesos ako Bobimu. Nie. Lebo tieto fotky rozvešiam po celom Buenos Aires. Dobre. Čo povieš na prvú stranu zajtrajších novín? Bolo by to efektné. Milý? Milý, čo sa tu robí? Povedz mi, ticho, čo to má znamená. Nekričí. Pane, ako sa opovažujete ukazovať sa predo mnou len tak spodnej bielizni? Nie je pekné, pane, sestra Katarína je mníška. Vaše správanie je odsúdenia hodné. Hanbite sa, pane, nemôžem tomu uveriť, pane. Prestaň ma oslovovať, pane, a povedz mi, čo to má znamenať. Chceš to počuť? Stavil si sa o 500 pesos a prehral si. Tvoj priateľ vyhral a ja tiež. Nezabudni na fotky. Čo? A chcem to v hotovosti. Hneď teraz. Pekne na ruku. Nemám toľko pri sebe. Dobre, môžem počkať do zajtra. Ale iba do zajtra, aby bolo jasné. Vypadni, ty šašo. Vypadni. Rýchlo. Myslíš to vážne? Ako ty svoju stávku. Sladké sny. Cukríček. Milagros, vysvetlíš mi, čo sa tu stalo? Zajtra odovzdáte otcovi Manuelovi 500 pesos, dobre? Nakúpi potraviny pre deti. Môj pán je dobrý. Rád pomôže opusteným deťom. No tak, milý, zdôver sa mi, bude ti ľahšie. O nič nejde. Ako to, že o nič? Fotila si tu polonahého muža, ktorý liezol do mojej postele. Vytiahla si z neho 500 pesos a teraz fňukáš. Milý, očividne tu niečo nie je v poriadku. Som unavená. Poďme radšej spať. No tak, Milagros. Trvala si na tom, aby som spala s tebou práve tu. Tvrdila si, že potrebuješ spoločnosť, lebo tu nechceš byť sama. Ty si to naplánovala však. Ja? Ako to môžete tvrdiť? Myslíte si, že som krysa? Áno, som podlá krysa. Áno, áno. Všetko som to... Ja som to vedela. ...naplánovala. Môžeš mi vysvetliť, prečo si to urobila? Sestra, ja chcem umrieť. Nie, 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 nelúč sa so životom, zakazujem ti to. Už viem, čo ti pomôže, počkaj chvíľu, hneď som späť. Kam idete? Do kuchyne. Prinesiem niečo pod zub a ty mi pekne všetko porozprávaš. A nemohla by si ísť so mnou, milý. Nebolo by dobre, keby si teraz zostala sama. A to prečo? Bojím sa, že cestou späť to všetko pojem. Vstávaj, ideme. A mne sa nechce. Prečo práve ja? Mne sa nechce. Chce, ideme a basta. To ma podrž, vyteperiť sa na mníšku. Ivo, povedz, že to nie je pravda. Prestan sa už rehotať, dobre? To sa nedá, keď si predstavím, ako tam medzi posteľami pobehuješ len tak v slipoch a ona ťa fotí. Prepač, toto je už vrchol. Máš pravdu. Bol to vrchol. Najradšej by som ju roztrhol ako žabu. Ako to, že vedela o tej stavke. Kto jej to povedal? Kto? Ako to mohla vedieť? To mi nepovedala. Možno si jej to povedal ty, Bobby. Ja? Odkiaľ to mohla vedieť? Ivo, neblázni. Nik iný o tom nevedel. Možno si to urobil preto, aby si vyhral stavku. Prečo ja? Hľadáš zámienku, aby si mi nemusel zaplatiť. Prečo to na mňa skúša? Ticho, nekrič, tak počuj u nás. Už mi je to jasné. Nechceš zaplatiť. Tak je to. Nehľadám nejakú zámienku. Tak zaplať. Ty chceš, aby som ti vyplatil výhru hneď teraz? Áno, pôjdem za to kúpiť fotky od Mily. Tie si nemôžem dať ujsť. Za tú srandu mi to stojí, nie? Čože? Čo si to povedal? O tých fotkách už nepadne ani slovo. Ak to urobíš, Bobby, v živote ťa nechcem vidieť, rozumieš? Upokoj sa, jasné, že som žartoval, len už prestan. Ako mám byť? Pokoj! O nič nejde. Neprestanem, kým sa jej nepomstí. Ty nemáš vôbec zmysel pre humor. Prečo si nepriznáš, že nikdy ti to dievča prešlo cez rozum? Nikdy, je to obyčajná podvodníčka a za to, čo mi urobila, ju zabijem. A potom, keď skončím, ju budú zoškrabávať do zeme. To ti prisahám. Toto jej len tak ľahko neprejde. To ti hovorím. Výborný nápad, naozaj. Ale už prestaň. Do čerta, nezačínaj s tým! Ty sa k tomu stále vraciaš.
Čo keby sme vyrazili niekam do mesta na disku? Zatrsáme si a zabudneš. Ideme? Tak čo? Dobrý nápad. No, konečne. Keď si na to spomeniem... Prestaň už! Nic som nepovedal. Stavili sa o 500 pesos, že Ivo sa... Viete čo? Nie. Áno. To je teda škandál, ak tomu vliezol priamo do mojej postele. Prosím ťa, hlavne o tom nehovor matke predstavenej, dobre? Jasné, budem mlčať ako hrob. Nič sa nedozvie. Povedz mi, ako si sa dozvedela, že sa stavili? Bola som pod Ivovou posteľou a počula som, ako sa dohovárali. A čo si robila pod jeho posteľou? Milagros, vieš, že nie je pekné počúvať, čo si ľudia hovoria v súkromí. Sestra Bublinka, prepáčte. Vylákala som vás so zámerom, aby ste mi pomohli v mojej lsti a to nebolo správne. Takže si ma podviedla? Áno. A využila? Áno. Odpustíte mi? Nie. Nie? Neodpustím ti, že si klamala. Ale veľmi sa mi páčilo, ako si toho nafúkanca potrestala. Nádherne. Ó, milý moja. Nechcela by si z tohto domu odísť. Vieš, žiť s ním pod jednou strechou. Veľmi dobre viete, že nemám kam ísť. Nevešaj hlavu, niečo vymyslíme. Dôležité je dobre sa najesť a dobre sa vyspať. Nie, nie, mne sa vôbec nechce spať. Nie som unavená. Určite by som celú noc nezažmúrila oka. Ja si idem ľahnuť do postele. Aj ty by si mala. Nie. No čo budeš robiť? Čo tu sedíš? Prečo nezhasneš a neľahneš si? Federico. Áno. Mal si ma niekedy rád. Čo hovoríš? Pýtam sa, či si ma mal niekedy rád. Aspoň vtedy, keď sme sa brali. Luisa, ty si... Ty si zase pila však. Nie, prisahám, že nie. Nie. Asi by si mala znovu začať. A prestaň sa pýtať na sprostosti. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Tak čo? Milý, to teda nie, v tomto nepôjdeš ani na krok. Prečo nie? Lebo tá sukňa je príliš krátka, veľmi ťa odhaluje a tie zvlnené vlasy. Čo mám s vlasmi? Čo je na nich zlé? No, sú také... Aké? Och, milý, no dobre, veľmi ti to pristane. Ďakujem. Sľúbte mi, že matke predstavenej nepoviete nič, áno? Už som niekedy žalovala. No, ale aj tak sa o teba bojím, že pôjdeš takto oblečená večer von. Nebojte sa, sestra Bublinka, nič sa mi nestane. Vrátim sa s Linou, trochu si zatancujeme, roztočíme to a sme doma. Vážne? No, dobre. Kým sa nevrátiš, aj tak nezažmúrim oko. Nebojte sa nič, nič sa nám nestane. Pred polnocou sme doma, uvidíte. Nič horšie, ako sa mi stalo, sa mi už stať nemôže. Dobrú noc, sestra. Už ti je lepšie? Áno, ale radšej mi ju nepripomínaj. Ide nám to. Áno. Zabudni na to, sme tu preto, aby sme sa bavili. Stavku si prehral, ostatné pusť z hlavy. Áno, ako by sa stalo. Tú potvoru už nechcem ani vidieť a viem aj, ako to zariadím. Ráno poprosím starú mamu, aby tú hlúpu už prepustila. Tá bude pozerať. Hneď zaj. Takže ty ju chceš vyhodiť? Áno. Nie si smedná? Čo? Jasné, že sa. Ide to? Ide to? Yeah.